Progresívny liberalizmus sa nezastaví pred ničím. Predĺžovanie rokovaní v Národnej rade Slovenskej republiky je ešte v poriadku, aj keď mám na to vlastný názor. Organizovanie protestov, choreografia a rečníci jasne ukazuje v plnej nahote, ako funguje tretí sektor. Totižto, ak im niečo nie je povôli, tak vytvárajú chaos, destabilizujú spoločnosť a stávajú ľudí proti sebe. Bez ohľadu na advent a blížiace sa sviatky. Za každú cenu. Všetko niečo stojí. A verím, že nie malé peniaze. Kto to platí? Politické opozičné subjekty? Myslím si, že nie. Platia to zahraniční donory, ktorí sa boja skutočnosti, že Slovenská republika sa vydáva inou cestou, ako si oni predstavujú. A na tej ceste napríklad už Ukrajina nie je na prvom mieste. V opozícii sme mali jeden cieľ. Pripomínam ho. Nedopustiť, aby progresívni liberáli vládli. Čo sa podarilo? A oni, ktorí majú plnú hubu demokracie, si predstavte, zrazu dávajú nájavo, že výsledky volie pre ne nič neznamenajú. Radia sa totižto heslom. Čím bude Slovákom a Slovensku horšie, týmto je pre nás, rozumie liberálov a progresívcov, lepšie. Chyba pani z opozície. Tu poučky nefungujú. Dôležitá je realita, ktorá hovorí, že kde ste boli posledné 3 roky. Argument, veď sme neboli v parlamente, neobstojí. Mali ste a stále máte prezidentku, ktorá sa na marazme spoločnosti a nepravostiach na občanov podielala. Takže vám odporúčam, vráťte sa z kratšej cesty a nerobte zo Slovenskej republiky objekt vašich progresívnych úťok. Občania to raz vo voľbách odmietli. Tak to rešpektujte a nebuďte farizei. Ste totižto na smiech.